Oni konkrétne hovoria, že vlastne to bude na integráciu Ukrajincov na Slovensku. A my potrebujeme integrovať Ukrajincov. My potrebujeme sa starať z našeho štátneho rozpočtu peňazí o našich občanov. Veď my máme koľko dôchodcov na hranici biedy a pod hranicou biedy. Každý dobrý rodič sa stará najprv o svoje deti, keď má 5-10, a keď mu ostane koruna, tak kúpi chleba aj susedovi. Ale naši ľudia nemajú základné životné potreby. Zdravotná starostlivosť je v absolútnom rozklade, ju nedostávajú a peniaze nedávajú do zdravotníctva, ale na Ukrajincov. Len nech im dávajú peniaze anglosasi.